Tak pustíme tu motorkárku. Jazdíme offroad a jazdíme cesty. Na našich motoch z výfuku šľahajú blesky. Kúkajú všetci sa na nás, keď počuť rachot veľký. Ide nás veľa ostrí chlapci aj dievky. Šmiky, drifty a guma už horí. Najebem plný plyn, po zadnom idem jak chorý. Vraj nemám mieru, si každý hovorí. Milujem drsný štýl, som zo starej školy. 200 na tacho točím hoci kedy. Strach som nikdy nemala, zatiaľ som celý z výfuku plamene. Ten zvuk jak prameň živej vody dožil. Aj keby som umrel, tak z tohto by som ožil. Je to požitok a nelen na oko. Plný plyn, nevšimám si trolov, čo nemajú iné na robote, ako sa stará do nás bezdôvodne. Jazdíme offroad A jazdíme cesty. na našich motoch. Z výfuku šľahajú blesky. Kúkajú všetci sa na nás. Minimálne to nám započul, že som zo starej školy, takže to bude to podľa teba teda asi ten interpret. Áno. Ale to zaujímavé, ako veľmi dobré tempo, taký repik, to je dobré, takže... Táto aj mne sa ľúbi, aj čo som púšťal ľuďom, sa im to dosť Takže ale zase ten istý workflow, vymyslel si text, tempičko, tému a zbúchal. Bez toho to nejde ináč. Ináč ono vlastne, keď to dáš aj len vygenerovať tomu celé, tak ono to je potom vlastne všetci to majú také rovnaké vlastne, takže preto ja sa snažím si melódie vytvárať, refrény, melódie refrénu musíš vytvoriť, lebo tak ten text s tou melódiou musí tam sedieť.